Môžeme dať aj podmost jedného. Závesí, že by sme jedno závesili sem a pralo odletia, vieš? No sa potom dohodneme, však pošlite nám nejakú správičku o tom. Ale to už nie je zaujímavé. Je? Dobre. Točíš? Dávaj. Vidíš, kebyže to znám, si možno niečo daj, to píš. Tam sú 3 kľude, tak keby náhodou. Keby náhodou vidíš, že nám potom ešte niekto odviezol. Tak poďme ťa spraviť. Ani máme aj ty Prepáč. Ale ja si skočím. Nenechám sa hodiť. Ja si skočím, nenechám sa hodiť. Ja ale tlačí to. A však teba tam nemá čo? Jej? Nevieš, no. Človek nikdy nevie. Čau. Dobrý deň. Ale ako keď už sa tam dole hojdáš, tak som si tak pískala, ako sa mňa miala tlačík. Čo, aké boli traky? Príjemné? Tlačí to. Tlačí, že? No ne. Slabole, jak sa zabije. Oškrem, oplieškam. Čokoľvek iné si ja už odlevám. A na fotíš to Slečna, nejaká ženský postroj. Ešte vydáš to. Nechťa oblečo potom Máš tam takú žabu. áno? Ďaleko stačí? Neviem, ako